Pripravili sme vám videoanalýzu z basketbalového zápasu Euroligy medzi Lokomotív Kubán a Maccabi Tel Aviv. Zápas sa bude hrať v piatok o 17:00. Tento zápas sme si vybrali pre dôležitosť pre Kubán, ktorým sa podarilo v poslednom zápase v Tel Avive uhrať tesnú prehru. Pri odvete na vlastnej palubovke majú svoju kvalitu a ide im naozaj o všetko, ak sú pomyslieť na postup do play-off. Hosťom dlhodobo chýba podkošová hviezda Sean James, ktorý pod košom dostatočne podporoval svoj tím svojimi bodmi a doskokmi. Kubán drží nad vodou veľká trojková obratnosť hrdinu z Istanbulu Kalnietisa, ktorý tam presvedčil, že vie zobrať zodpovednosť do vlastných rúk. Na krídle smrtiaci snajper Derrick Brown bude najväčšou nádejou pre výhru domácich. Pod košom sú veľmi dobre pripravení v podobe Hendrixa, ktorý najslavnejšie časy Maccabi zažil práve v tomto klube a doviedol ich až do finále Euroligy. Hostia sa môžu hlavne spoľahnúť na rozohrávku na Tyrese Harris a Davida Blue, ktorým dobre sekunduje Sofoklis Skortsanitis pod košom. Forma Maccabi vonku a dôležitosť zápasu, keď Kuba nutne potrebuje zvíťaziť, hovoria jasnou rečou pre ruský celok. V tomto zápase si odbije premiéru aj nová posila Oleg Ponkrašov. Posledné 3 stretnutia skončili v prospech Maccabi, no my veríme, že tentokrát zápas skončí víťazstvom Kubana. Nezabudnite, riskujte len toľko, koľko si môžete dovoliť stratiť. Veľa šťastia vám praje Vyhrávame a Jarikové zaručené tipy.